strašný prúser. Čo zas? Zasni svetla. Šibete, veď je noc. No, musíme sa tváriť, že nie sme doma. Čo? Počkaj, alebo nie. Už je neskoro. Musíme sa ukryť. Ukryť? Ako pred kým? Idú sem brázdovci. Ale čo, poď, si sa zbláznil? Musíme sa ukryť do izby. Ale čo si sa zbláznil? Buď ticho. Čo je, Nerguš? Ticho. Čo? Zales do skrine. Ty si sa zbláznil? Prečo by som mala ísť do skrine? Pre Boha živého ženska, prestaň robiť problémy, zales do skrine, lebo nás zabijú. Brázdovci? A prečo? Povedz, povedz, čo si im spravil? Prísal Svetlanka, nič mi nespravil. Áno, tak prečo nás chcú zabiť? Jerguš, povedz mi pravdu. Vysím im prachy, ale nebolo to úmyselné. Za čo im vysíš prachy? Ja som netušil, že Krišo tú kosačku upraví tak rýchlo. Ty si ju nepredal? Nie. Ale a prestaň mi nadávať a zalez do skrine. Ani ty si nepredala tieto pánky. Jerguš! Ja som ich videl, keď som parkoval tú kosačku. Otvorte! Je otvorené. Prečo si nezamkol? Nikdy nezamykal. Potreboval som sa rýchlo skrýť. Už som v dome? Ticho. Jerguš, Sergej. Normálne, slušne sa porozprávame. Slušné to teda nebude, na to nemajú nárok. Vylezte, lebo si ma neprečem! Počkaj, dúfam, že nie si ozbrojený. Čo myslíš? Vylezte, zbabelci. Drahoš, ty čo to vyvádzaš? Ako sa to chováš v cudzom dome? Ako si zaslúžite. A dobre to viete, inak by ste neboli v skrini. Tak počúvam. Drahuš, ak ti ide o tie peniaze, ja ich Krišovi vrátim. Ja som nevedel, že ich tak veľmi potrebuje. O akých peniazech to trepeš? Kde máš syna? Sergeja? Tak ten je asi v bare. Nie je ten krpatý blbec. Kde máš zubára? V Michalovciach. Syna? Dalibora? No. Je mi úplne jedno, ako sa volá, ide o to, čo urobil. Pokiaľ myslíš na tie peniaze, ktoré ukradol, tak tie patrili Stračinovcom. Ja neviem, prečo sa rozčuluješ. O akých peniazoch to rozprávaš? Kde máš syna? No, pokiaľ si pamätám, naposledy bol na Malorke. Na Malorke? Dávaj adresu. No, keby som ju vedel, tak tam idem za ním a zmlátim ho ako žito. No, dobre, ale čo ti spravil? Čo ty máš s Daliborom? Dieťa. Čo? Ako ty môžeš mať s Daliborom dieťa? Ale nie ja. Vicky. Ty pána, čo tu kričíte? Čo sa to tu... Ale vy ste tu. Vicky, je tehotná? S našim synom? Dobre, hej, len pokoj, dobre. Výdych, nádych, dobre, ja vám všetko vysvetlím, dobre? Kašlem na tvoje vysvetlenie. Upaluj na Malorku a povedz tomu svojmu prekliatému bratovi, nech sem na kľuše a prevezme zodpovednosť. Jakú zodpovednosť? Ešte si to nepochopil. Budeš strýko. No čakaj, to ako... To ako Dalibor je otcom Vikinho dieťaťa?